Október sa spája s jeseňou života, ktorú prežívajú naši skôr narodení občania. Počas tohto mesiaca im venujeme viac pozornosti, trpezlivosti a lásky. Pracovníčky Mestskej knižnice Ľudovíta Štúra v Bánovciach nad Bebravou pripravili pre svojich čitateľov, seniorov príjemné stretnutie. V priestoroch knižnice sa v stredu 23. októbra zišli skalní čitatelia, ktorí ju navštevujú už takmer 30 ročia. Život knižnice je pestrý a do detailu ho priblížila jej vedúca Helena Klobučníková. V príhovore sa zamerala na množstvo čitateľov, podujatia pre deti a mládež, ale aj problémy, s ktorými zápasí už dlhé roky. Po jej slovách nasledoval kultúrny program v podaní klubu dôchodcov v Dolných Ozorovciach. Nasledovala družná debata a spev v sprievode harmoniky. Takmer 2 hodiny sa niesli knižnicou pekné slovenské pesničky. Seniori navrhli zorganizovať podobné podujatie vo vianočnom období. Pracovníčky knižnice aj takýmto spôsobom poďakovali čitateľom za ich dlhoročnú priazeň.